Ahojte, vítam vás pri 4. videu z tréningového kempu Štefana Pčolu v chorvátskom Tribúni. Takže je to náš 4. deň, ktorý sa nám práve začína. Dnes sme už boli behať, mali sme raňajky. Teraz je niečo málo pred 10. hodinou a my sa znova stretávame na tomto mole. Od Števa sme dostali tieto krásne výročné trička, ktoré máme momentálne všetci na sebe. A tu na tomto mole si ideme zrobiť jednu veľmi peknú spoločnú fotku s týmto pozadím, ktoré je za mňa naozaj že top, veď sa na to pozrite sami. Následne nás čaká tréning, tak ako vždy od nejakej 10. do 12. si dáme dvojhodinový tréning s našimi skupinkami. No a po tréningu sa presunieme do vedľajšieho mestečka, do Vodíc. No a hlavný organizátor Števo Pčola už takto organizuje všetkých ľudí na spoločnú fotku, takže toľko to nás tu je, ale to, koľko nás tu je, vlastne uvidíte až na tej spoločnej finálnej fotke. Myslím si, že ale účasť je celkom pekná. Takže Števo, ja by som ti chcel aj touto formou poďakovať za 20. ročník tohto kempu. Takže a takto tu prebieha každé ráno, kedy Števo rozdeľuje skupiny, každému trénerovi prideli jednu skupinu zo všetkých týchto jazdcov. No a následne sa všetci presunieme na tieto naše kamene a prekažky, ktoré sme si včera ukazovali. Sunshine, sunshine, sunshine. I think I found it now. What I've been looking for. Isn't it beautiful? It's got my head all up in the clouds. I think I found it now. Everything I want might be a miracle. Takže to bolo zo pár záberov z doobedného tréningu, ktorý som mal s deckami. No a náš ďalší program je taký, že o 12:30 sa stretávame na mole, na ktorom máme každé ráno rozcvičku. Z tohto mola budeme vyrážať do mestečka Vodice, ktoré je vzdialené asi nejakú pol hodinku, 3/4 na bicykli. Cestou do Vodíc sú také na mori uložené veľmi pekné šesťuholníky, na ktorých sa určite zastavíme, na ktorých si pojazdíme a zrobíme si nejaké ďalšie pekné zábery. Vo Vodiciach si dáme zmrzku, kávu a pomaly sa budeme vraciať na naše ubytko, respektíve na večeru. Takže poďme si ukázať, ako to vyzerá vo Vodiciach. Takže my sme sa cestou do Vodíc ešte prizastavili pri tejto tyčke, pri ktorej stojí Aďo, pretože sa k nej viaže celkom smiešná príhoda. Lebo minulého roku sa tu stalo to, že vlastne Vili šlapal ako prvý, za ním išiel Aďo, Vili sa na poslednú chvíľu tejto tyčke vyhol a Aďo sa už vyhnúť nestihol, takže Aďo, čo nám k tomu povieš k tejto tvojej pamätnej tyčke? Neviem, proste ma to vytrelo jak psa. Tu som ležal, vybilo mi to dýchaš a mám tu teraz tu tak jazvu na celom stehne, takže ďakujem Vilo. Vili, dá čo k tomu? Vili nemá nič, takže takto, taká malá storka k tejto pamätnej tyčke, no a my ideme ďalej do Vodíc. Takže my sme sa od Aďovej tyčky už posunuli ďalej a tu sú tie spomínané 6 uholníky, o ktorých sme vám rozprávali, teda som vám rozprával.
Ale naša cesta zatiaľ povedie ešte ďalej po tomto chodníku. Ideme najprv na zmrzku a na nejakú kávu a cestou naspäť sa zastavíme na týchto 6 uholníkoch a trošku si na nich pojazdíme, niečo natočíme. Takže zatiaľ je takto náš program, tu je zbytok partie, no a ďalší zbytok ešte tu máme Willyho, no a chalani sa tu ešte trošičku vozia po týchto 6 uholníčkoch. Takže my, ako je už každoročnou tradíciou, sme sa presunuli do Vodíc, do tejto kaviárne pod týmito krásnymi palmami. Tu si väčšina z nás dá nejakú kávu, ale ja pôjdem na zmrzku s Leou, pretože Lea má u mňa nejaké resty, lebo sme sa stavili o zmrzku a prehrala, takže Lea ma dnes pozýva na zmrzku. Však, Lejka? OK, takže zmrzku už máme a medzi tým, kým si my budeme vychutnávať túto zmrzku, za čo ináč ďakujem, Lea, tak vám ukážem pár záberov, ako to tu vo Vodiciach vyzerá. Takže a k nám dorazil aj Vašek Koláš, ktorý sa pridal k nášmu jazdeniu vo Vodiciach a teraz nám ukáže nejaký super trik, takže všetci kúkajte. On to chcel dať asi do manuálu, ale asi mu to nevyšlo úplne tak, ako chcel, až do konca. Tak nevadí, skúsime ho poprosiť ešte o jeden pokus. OK, takže dáme Vaškovi ďalší pokus. Jo, tentokrát to vyšlo. Super, kámo. Bylo to zabrat Pecka. trošku. Fouká tady, víš? Pekné, pekné. Musím sa vymluviť nejak. Takže to bolo krátke majstrovstvo Vaška Koláža. Ak máte záujem vidieť viac jeho videí, určite si ho nájdete na YouTube, na jeho kanáli Vašek Koláž, pretože je naozaj majster v tom, čo robí a oplatí sa ho sledovať. My sme sa už presunuli k týmto 6 uholníkom, na ktorých si teraz ideme zajazdiť, takže poďte sa spolu s nami na to pozrieť. Takže práve máme po tréningu, z Vodíc sme sa presunuli naspäť do Tribuňu.
Práve sedíme na takýchto lavičkách, ktoré sú pri našej reštaurácii, je nejakej 4:30, o 5:00 máme večeru, takže si tu dáme taký krátky chill, kým sa na tú večeru dostaneme. No ja by som vám chcel do videa ukázať, aký jednoduchý humor tam stačí. Proste si takto naleť plný pohár vody. Maroš? Ďakujem, Tomáš. Takže aj takto sa tu bavíme, no. No a tu máme ešte druhé kolo našej večere. Z večere sme sa presunuli do nášho úbytka, ktoré máte možnosť vidieť tu za mnou. Tu vlastne hore je naša izba s Marošom. No a Janka, riaditeľka nášho popradského bike trial klubu, nás ešte volala na nejaké pivko. Chce s nami niečo prebrať, takže teraz sme po sprche a vyrážame ešte za Jankou. Takže Jani, sme na ceste. No to tu je. Sorry chlapci. Ste sa zlákli? Keby vám bolo jasné všetko, o čo tu práve šlo, tak Maroš si myslel, že tam sedí náš Aďo s Vilom a vystrašil úplne cudzích zahraničných chlapcov. A teraz sa tak smeje, že môj slzy kapajú. Aj bože, to je sranda. My sa proste nevieme prestať smiať, ale ten chalan fakt vyzeral jak Aďo s Vilom proste. A... Ach, bože môj. No, takže aj takéto zažitky proste prináša bike trialový kemp v Chorvátsku. Takže ešte rýchly návrat k tomu, čo sa stalo. Nemohol som skôr, pretože sme sa smiali tak, že nás až boleli bránice. No a my sme sa už medzi časom presunuli vlastne tu, kde chodíme na raňajky a večere, pretože tu hore býva Janka a ideme si s ňou teda sadnúť, prebrať nejaké veci. A ja by som sa chcel ešte chalanom ospravedlniť, ak náhodou niekde natrafia na toto video, tak fakt sorry. My sme si vážne mysleli, že je to Vilo s Aďom, pretože ten Aďov účes bol úplne podobný, ako mal ten chalan a proste sme sa zmýlili, teda najmä Maroš, ako ste mali možnosť vidieť. Takže ešte raz sorry chalani. No a ideme už teda za Jankou a za Marošom som zvedavý teda, čo s nami chce prebrať. Takže my už sme s Jankou a našli sme si takúto peknú kaviarničku so západom slnka. Takže ideme prediskutovať nejaké veci a ozveme sa vám určite neskôr. My sme práve ukončili náš večerný meeting s Jankou, prebrali sme nejaké veci ohľadne tréningov, bavili sme sa aj o fungovaní klubu a jeho ďalšieho napredovania. No a to je pre dnešný deň všetko. V tomto štvrtom videu si myslím, že sme toho videli dosť veľa. Bolo to určite aj zabavné, myslím si, že veľa z vás sa na tom aj zasmeje, tak ako my s Marošom na tej našej situácii, ktorá sa nám dnes stala. No a zajtra sa vidíme pri ďalšom videu, takže zatiaľ čaute.